Pozeráme sa na nádherné čierne BMW R90 v top stave. Motorka mala niekoľko rokov fóliu, takže aj tá farba je vidieť, že je neskutočne zachovalá. Motorka kúpená na Slovensku. Prvý majiteľ, servisná knižka, servisná história, kompletná, servisovaná len v BMW v Bratislave. Posledný servis urobený pred pár kilometrami. Motorka je v stave len sadnúť a jazdiť. Motorka má zlatú vidlicu, to znamená, že je to vyššia rada. Je to tá istá vidlica, ktorá sa používa v BMW S1000RR v Superbajku. Takisto je tam tlmič riadenia, vypletané kolesá, výfuk Akrapovič s DB killermi. Momentálne sú DB killery vložené, to znamená, že si vypočujeme zvuk ešte s nimi za chvíľočku. No a v cene sú doplnky, predný štít, padacie rámy, kryt na miesto sedla spolujazca, ktorý tu vidíme. Vyzerá to naozaj krásne, vďaka tomu je to ten pravý cafe racerový štýl. A takisto v cene aj sedlo spolujazca, takže nie je problém s touto motorkou vyraziť na výlet. Tu už môžeme vidieť výfuk, záber na ňo a poďme si dať soundcheck. Na videu to znie dobre, ale ani zďaleka nie je tak ako naživo. Treba to počuť, treba to vidieť a to sú stále decibely killery ešte vložené, bez nich to bude zás úplne o niečom inom. Každopádne, ak sa vám motorka páči, neváhajte sa ozvať na telefónne číslo uvedené v inzeráte, po dohode vieme motorku aj prepraviť na danú adresu.